Vraj o mne hovoria, že som stále nejaká optimistická. Ja, že áno. A že to tak nejak všetko zvláda. No áno, pretože som sa, čo, poviete si, že som sa tak naprogramovala? Asi áno. Asi áno. Pretože aj tak vám nikto nikdy nepomôže. Každý je na tomto svete sám, sám príde a sám aj odíde. Aj keď máme priateľov, ale vo svojej podstate sme vlastne sami. A tá samota, jedna herečka, pani Eva Mária Chalupová, povedala, zapamätaj si, že nauč sa žiť sama, lebo to je jedna z najťažších vecí v živote, keď zostaneš sama. Že žiť sama so sebou, že to je najťažšie. Možno mala pravdu, lebo nie každý to vie. Niektoré ženy sa upínajú, že vlastne zostrvajú vo vzťahu, aj keď nie je dobrý, trpia. A ja si hovorím, buďte sami. A niektoré ženy povedia, ale ja sama neviem byť. Takže to je zaujímavé, že vlastne najťažšie je byť sám so sebou.